nezmyselnú hitparádu, naozaj vyhrávate a váš súboj s povodňami je de facto na každoročnej a niekedy predovšetkým jarných a letných mesiacoch na každomesačnej báze. A preto som veľmi rád, že sa tu dnes môžeme stretnúť a odozdať týchto 17 protipovodňových prívesov, pričom ďalšie 4 vlastne už boli odozdané a 2 ešte posledné budú spolu s zásahovým vozidlom Iveco Daily odozdané. A treba povedať, že všetky tieto prívesné protipovodňové prívesy dokopy predstavujú čerpaciu kapacitu 70 000 litrov za minútu. To už je naozaj seriózna pomoc, ktorá keď sa spojí v jednotlivých obciach, je možné nielen, aby sme už reálne ovplyvňovali mieru hladiny, vody, ktorá priteká do obce, ale dokázali sme aj veľmi rýchlo odstraňovať následky. Práve preto som veľmi rád, že aj v okrese Rimavská Sobota tradícia dobrovoľného hasičstva takýmto spôsobom prežila, dokonca sa rozvíja a preto sme pripravení kedykoľvek pomôcť tomu, aby tá výbava mohla byť ešte lepšia, ale hlavne, aby sa naši občania mohli aj v oboch okresoch Rimavská Sobota a Revuca cítiť bezpečnejšie a vedeli, že vždy vy všetci máte šancu prísť na pomoc, keď bude najhoršie a so všetkými týmito zariadeniami dokázali naozaj veľmi rýchlo ovplyvniť priebeh tejto katastrofy. Chcem sa vám všetkým... To starosta, ktorý má na obci alebo na meste šikovných, ochotných, dobrovoľných hasičov. Sú to ľudia, ktorí neváhajú a sú ochotní pomôcť všetkým svojim spoluobčanom, ak si to daná situácia vyžaduje. Ja by som nepovedal, že história si nepamätá takúto chvíľu, ako sa deje v súčasnej našej republike, na celom Slovensku, že naša súčasná vláda je takáto štedrá ku našim dobrovoľným hasičom, či sú to Iveca, Devo, alebo Tatry 148, alebo 815, alebo ako to dneska vidíme, že sú tu protipovodňové vozíky. Ťažko je niekedy na obciach naozaj sústrediť všetkých dobrovoľných hasičov, lebo sú fakticky všetci zamestnaní, ale musím s hrdosťou povedať, že nám sa to darí a svedčí tomu aj niektoré výjazdy, ktoré sme mali aj tohto roku. Cena vozíka je približne 14 000 eur, čo si myslíme, že je naozaj veľmi slušná, bo obyčajne niekedy toľko stojí aj prázdny vozík, je to aj s výbavou, ale vzhľadom na to, že podľa mňa závažila početnosť tých vozíkov, ktoré budú, tak to je veľmi vhodná cena pomer výkon a verím, že to bude aj veľmi prospešné pre všetkých. Predovšetkým treba vnímať, že majú fungovať v sérii, to znamená, majú sa stretnúť na jednom mieste minimálne 5 až 7 príslušných dobrovoľných hasičských zborov jednotlivých obcí a to už samozrejme je úplne iná pomoc. Keď si spomeniete na problémy z roku 2013 v severnejšej časti Rimavsko-Sobotského okresu o ďalšie roky, kde chýbala samozrejme elektrina, kde nevedeli vlastne ani si poriadne zasvietiť, v noci nebolo čo vidieť. Tie povodne sme si viackrát zažili, takže myslím, že ten protipovodňový balíček a vozík, ktorý sme dostali, je veľkou pomocou pre nás, pretože sme sa vtedy poriadne otestovali a ozaj pri tom Ivecu, ktoré už máme, ktoré slúži, tak myslím, že toto bude ešte väčšia pomoc, pretože je naozaj vybavený je perfektne všetko, čo potrebujeme tým povodňam. Bár by neboli, aby sme ich už nezažili, tak myslím, že všetká výbava tam je a tá by mala poslúžiť, keby sa niečo udialo. Ale dúfam, že k tomu nedojde.